Ahojte dievčatá, pozdravujem vás. Dnes si ukážeme veľmi rýchle jesenné líčenie a využijeme na to paletku Chai Latte. Je to kombinácia zemitých odtieňov, ktoré sú svetlejšie i tmavšie. A ja viem, že presne takúto kombináciu mnohé z vás milujete, tak ideme na to. Ukážeme si, aké je to rýchle a jednoduché. Začneme fixačným gelom pod make-up. Je to ľahučký gel, ktorý neobsahuje oleje. Chráni vašu pokožku vďaka SPF 15. Krásne zmatní pleť, vyrovná nedokonalosti a čo je fantastické, obsahuje zložky, ktoré odrážajú svetlo, čiže vaša pokožka s ním vyzerá úplne luxusne. Vedeli ste o tom, že ho môžete nosiť aj bez toho, aby ste používali CC krém alebo podkladovú bázu? A pokračujeme kombináciou podkladovej bázy, vidíte, že má fialový prúžok, čiže je zmatňujúca, a CC krému. Na ruke si urobím kašičku, ktorú následne nanesiem na pleť a krásne rozpracujem kefkou na make-up. A teraz si vezmem troch pomocníkov na úpravu obočia. Začneme tak, že si vyčešeme obočie smerom nahor. Následne pomocou tenkej kontúrovacej ceruzky na obočie robíme kratulinké pohyby. Dokreslíme chýbajúce chlopky, pričom rešpektujeme smer ich rastu. Moje obočie je trošku neposlušné a na jednej strane mám dokonca jazvu. Preto je veľmi dôležité, aby som upravené obočie zafixovala. Použijem gel na obočie, otriem kefku alebo aplikátor a následne v smere rastu chlopkov obočie krásne vyčešem. Ak chcete vaše dokreslené a zvýraznené obočie vytiahnuť z tváre, tak použite ešte korektor a štetec na krémové líčenie. Korektorom si zosvetlím očné viečka. Tento postup odporúčam najmä tým ženám, ktoré majú hnedé, prípadne žilkasté viečko, ale aj tým dámam, ktoré majú plátno malé. To znamená, že majú zapadnuté oči, menší tvar oka alebo prípadne padajúce očné viečka. A teraz už prichádza na rad naša paletka. Použijeme najsvetlejší tieň a aplikujeme ho na pohyblivé očné viečko, pričom zvolíme techniku vklepkávania. To znamená, nešúchame štecom, ale tienik vklepkávame. Teraz použijeme tieň, ktorý má sivasto, hnedo, strieborný nádych. Je úplne prekrásny a myslím si, že bude lichotiť každej jednej žene bez ohľadu na to, či je blondína alebo bruneta. Tento tienik nanesieme do záhybu oka. Opäť použijeme ten istý očný tieň a aplikujeme ho asi 2 mm nad otvoreným okom. Ťaháme smerom k obočiu. Očný tieň následne rozblendujeme do stratena. A na záver použijeme najtmavší tienik z paletky a zvýrazníme si spodnú líniu oka. Najtmavší tienik nanesieme aj na horné viečko, pričom ho aplikujeme do vonkajšieho kútika oka a snažíme sa prepojiť spodnú a hornú líniu. Teraz si vezmem čistý štetec a urobím maximum preto, aby sa všetky očné tiene na mojich očiach poboskali.
To znamená, že ich krásne zjednotíte a rozpracujete ich do stratená. Aby ste si zväčšili oči, môžete aplikovať svetlý očný tieň ku koreňu nosa. Je to veľmi pekné, nosí sa to aj počas dňa a vaše oči sa opticky otvoria. A teraz prichádza na scénu jej veličenstvo maskara Lash Love Fanorama. Túto maskaru mnohé z vás milujete, pretože vytvára hollywoodske riasy. Má špeciálny aplikátor v tvare presypacích hodín. Nanáša sa v 3 vrstvách. Treba postupovať tak, že zaboríte riasy do kefky a ťaháte smerom von. Pri nanášaní druhej vrstvy ťahajte riasy smerom dohora. Budú krásne vytočené a vytvoríte nádherné vejáriky. Pred treťou vrstvou namočte kefku do tuby a dôkladne otrite ježka na konci aplikátora. Vďaka ježkovi dokážete naniesť maskaru na úplne kratulinké riasy v kútiku oka. Fanorama vytvára úplne dokonalé riasy a nádherný pohľad. Jej obrovským benefitom je to, že sa neotláča na horné viečko, nedrolí sa, neopadáva, nádherne drží, pokiaľ ju neodlíčite. Pomocou duokrémového rozjasňovača rozžiarime svoju tvár. Aplikujeme ho na nos, nadhornú peru, na lícne kosti. A úplne postačí, keď to rozpracujete prstom. Teraz si duokrémovou lícenkou počarbeme tvár. Urobíme si čiarky. Úplne ideálne je, keď pracujete v strede, kde sa nachádzajú obidve farby, matná aj trblietavá. A rozpracujeme štiecom na podkladovú bázu. Je to rýchle, je to praktické, bude vás to baviť. Teraz si naniesieme rúž. K paletke Chai Latte môžete aplikovať akýkoľvek obľúbený rúž, akúkoľvek farbu, ktorú máte rady. Ja to ešte doťuknem leskom na pery, ktorý mi vytvorí dokonalý 3D efekt. Líčenie na záver zafixujem môjim milovaným transparentným púdrom. Krásne vám zmatní pleť a nezmení vám farebný tón pokožky. Odporúčam vám túto fantastickú paletku, pretože je vhodná na denné líčenie i večerné líčenie. A každá z vás to s ňou naozaj zvládne, pretože to je skvelá kamarátka.